reprezentantkou Federácie NABA za Slovensko. Začala som s cvičením už v podstate trošku staršia, mala som 30 rokov. Mojou prvou trénerkou bola Iveta Hauserová. V podstate tá mi dala základy toho všetkého. A vtedy som si nikdy nepomyslela, že by som teda túto nejakú svoju kariéru vyhúpla až tam, kde som v súčasnosti. Ja robím to už 8 rokom. Hej, 8 rokom som. Neľutujem ani jednu chvíľu, ktorú som vlastne tomuto športu obetovala. A nebolo to veľakrát jednoduché, ale si myslím, že to stalo za to. Veľa vecí vám určite tento šport zoberie, ale niekoľkonásobne vám to vráti v podobe nových ľudí, ľudí s rovnakými myšlienkami, s rovnakou vášňou a hlavne vás to do vášho bežného života celý a myslím si, že na určité veci človek postupne aj pri tomto športe začne vnímať trošičku iné. Mojou najväčšou motiváciou, keď som začínala cvičiť, bola Dana Lynn Bailey. Pre mňa to bola taká akási modla toho všetkého. A vtedy som začala možno prvýkrát vnímať aj trošičku inak ten šport, než prostredníctvom, že stlačíte kľúčku vo fitness centre a zodvihnete pár činiek. Ona pre mňa pôsobila takým dojmom sily, zároveň takej jemnosti, takého nejakého emočného citu. A čo som strašne chcela, túžila mať chrbát, ako má ona. Nikdy by som si ja napríklad nepomyslela, že by som mohla byť motiváciou pre niekoho. Ja som si povedala, že skús pomôcť aj druhým z nejakých ich problémov a začala som to trošičku inak vnímať. Už vieš, aj ten chrbát rozsúť. Nie len pre samotného trénera, ale pre človeka, ktorý sa venuje ľuďom k dosiahnutiu ich sna. Není to o tom, že vyhráš ten pohár, alebo čo, ale je to áno, presne to, tým byť motiváciou niekomu, lebo chce niečo na sebe zmeniť, alebo chce niečo zmeniť vo svojom živote a ty si tým nejakým určitým styčným smerom, ktorý mu pomôže. Je to podľa mňa fakt úžasný, je to úžasný pocit.
současnosti se připravujem na tři soutěže na jarnú sezónu 2022. Zmenila som aj trénerku. V súčasnosti ma trénuje Vera Mikulcová, takže som pod jej dohľadom a plánujeme spolu odsúťažiť Diamond Cup. V rámci Navy spolu chceme odsúťažiť nominačnú súťaž v Brne pre Slovensko, Česku a Maďarskú krajinu a ešte ideme spolu odsúťažiť Mr. Universe.